Víťaz druhého a tretieho kola. Peťo, poprosil by som ťa zhodnoť druhé a tretie kolo z tvojho pohľadu. Ktoré bolo ľahšie, ktoré bolo ťažšie a tvoj pocit dneska? Určite bolo pre mňa ľahšie to druhé kolo, pretože v tomto treťom kole som bol vlastne po chorobe, takže sa mi bežalo dosť ťažšie ako predtým. Čo sa týka trate, asi mi vyhovovala viac táto, pretože tam bola aj taká krosová časť v teréne. Keďže viac ma bavia krosové behy a je lepšie sa mi beha v teréne, tak mi to viac vyhovovalo, ale minulé zase bolo troška lepšie, počasie bolo hlavne teplejšie. Takže ťažko povedať, ale pocitovo sa mi určite bežalo v tom lepšie v druhom kole ako v tomto treťom. Ako hodnotíš ako organizátorov, že vymysleli takýto krásny beh? No je to super akcia, si myslím. Teraz na Slovensku je to celkom boom, že týchto behov je stále viac a viac a je také prekvapivé, že to spravili v podstate aj v zime, kedy sa moc nebeha. A myslím si, že je to super nápad a celkom organizátorom praje aj zima, že nie je toľko snehu. Možno keby bolo viac snehu, by to bolo zaujímavejšie. Mne by sa v tom asi lepšie behalo ako po ceste. Takže si myslím, že to je skvelý nápad a verím, že sa im to podarí zorganizovať aj v lete. Majú inú sériu síce a že sa im to podarí. Čo ťa čaká v roku 2014? Aké máš plány do budúcna? Takže môj najväčší cieľ je dostať sa na majstrovstvá sveta v Spartan Race, čo sú prekážkové behy, ktoré budú v septembri v Amerike. Na to, aby som sa tam dostal, musím splniť kvalifikačné kritérium, ktoré vyhrá čo najviac pretekov v rámci Central Europe Series, čo sú preteky na Slovensku, Česku, Maďarsku a Poľsku. Takže je to 12 pretekov, na ktorých by som sa chcel na všetkých zúčastniť a umiestniť sa čo najbližšie. A teraz za 2 mesiace mám ísť do Nemecka, do Mníchova na Spartan Race, kde ma pozvali, takže tam bude môj taký najbližší cieľ. Ďakujem ti pekne za rozhovor a veľa úspechov prajem. Ďakujem pekne.